Pred výplatou už niekedy prepočítavame každé euro. Damianko, chvíľu vydrž, potrebujem vypočítať, či mi tento mesiac vyjde na plienky. No. Do 15. sereš do zimných čiapok. A potom je tu niekto, kto si kúpi detský cumel za 100 000. Našim deťom by sme z lásky kúpili naozaj čokoľvek. Niekedy aj jednosmernú letenku do Ugandy. No pochopiteľne existujú aj rodičia, ktorí sú, ako to povedať, zasrane bohatí. A len oni si vedia dovoliť toto. Čo potrebuje každé dieťa? Lásku? Dobrý tip. Vidno, že si chudobný. Je to kočík Baby Dior v spolupráci so značkou Inglesina. Ak samozrejme rátame bežne dostupný kočík a nerátame ručne vyrábaný kočík Balmoral, ktorý používala aj kráľovská rodina. Cena? Varianty sú síce rôzne, ale priprav si približne 5000 eur. Mňa rodičia vozili v takejto káričke. A keď pršalo, tak som sa mal tváriť, že je to jacuzzi na kolesách. Ale nevadí, hlavne, že mám skoliózu. Keď už sme pri tých káričkách, čo dostane bohaté decko, ktorému sa nechce chodiť? Predsa káričku Porsche Go-Kart za 900 eur. Čo sme dostali my? Kopačku do chrbta a karičku do ruky. Alebo plyšového maca. Ten môj si ešte pamätal vynález žiarovky a mikrobiológovia by ho bez váhania označili ako biohazard. Ale ak si nekúpil svojmu decku plyšového macka Louis Vuitton za 1000 eur, nemáš právo sa považovať za rodiča. Ty socka. Odpad spoločnosti. Fuj! Fun fact, nájdeš macka Louis Vuittoňaka aj za 50 000 eur, ale v Koreji, v múzeu, svieti tento krásavec, jediný na svete, Guinnessov rekordman, vydražený v roku 2000 za iba 214 000 eur. Spomínaný cumlík. Ja som sa na cumel nikdy nesťažoval. Bol veľmi mäkký a pohodlný, ale hlavne bol predžužlaný po mojej staršej sestre. Avšak značka Suomo sa toto rozhodla posunúť na úplne nový level. Prišli s postielkou zo zlata za 12 miliónov, fľašou na pitie za 250 000 a tento cumel. Ináč cumel je skoro to isté slovo ako pazucha. Je z 18-karátového zlata a osadený pravými diamantmi. Nuž, niektoré deti cucajú 100 000 cumel, niektoré ženy veľa cucajú, aby si mohli kúpiť 100 000 cumel a niektoré deti sú radi, ak si cucnú čistú vodu v provizornej škole. Pozor, sentimentálny samozvaný. Napadlo mi, že by si napríklad miesto mesačného subscriptionu na Netflixe mohol podporovať každý mesiac napríklad takéto deti. Napríklad cez nadáciu Integra, ale určite existuje aj kopec iných. Toť, len taký malý tip, nech šírime dobro a vidíme sa pri ďalšom videu. Robí to tak, že nikto nemôže povedať, že som samozvaný.